Fritata, vás si zdáš fritata. Fritata. To je strašne veľké, Aťka. Ja vás zabijem. Na čo som sa to ja dala? Asbestové ručičky. No tak to je úplne úžasné. Ale horí, dneska horí teda naozaj všetko, moja zlata. Jej, ale opatrne, opatrne, opatrne. Aťka. Suketa! Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.